Poďte s nami dnes nakupovať. Toto je Martin, môj manžel, ktorý dostal 300 eur a špeciálnu misiu. Nájdi mi nejaký outfit, v ktorom si myslíš, že sa budem cítiť dobre a sexy. Podtržené sexy. Sexy, dobre, fajn. Aby to nebolo zase také ľahké, dali sme si timer na hodinu a nejaké drobné. Máme Santau, HM-ko, Deichmann, to je jasná výhra. Ako fashion. To není selfridges, tam by ti 300 eur budget nestačil. Na ponožky, áno. A tak sme už zamierili do prvého obchodu. Martin hneď vyhliadol tieto legínky. Ja musím všetko. Od legín prešiel k negliže a to ma už začala chytať mierna panika. Potom si začal niečo googliť na inšpiráciu for real. Som nevedela, čo si googlil, ale možno niečo takéhoto. Potom bol hneď oproti takýto obchod, kde sme nič nenašli, takže sme išli rovno preč. 10 minút prešlo, ani nevedel ako a išli sme rovno do Beršky. Tam si vyhliadol zvonové rifle ako veľký fanúšik 80 rokov a neviem síce čomu na tomto prišlo sexy, ale rozhodol sa, že ich vezmeme. Takže tak sa zrodila prvá vec do outfitu a potom mi priniesol tieto dva biele topy, ten vľavo mi sadol ako uliak. Hlavice a hop, stáli 44. Potom sme išli do Pull&Bear a Martin tam vybral takúto koženú bundu, ktorú chcel takú podobnú už v Berške, lenže mi nebola dobrá veľkosť. Teraz moju veľkosť mali a kúpili sme ju aj spolu s ponožkami, aby som si mohla vyskúšať topánky a tieto hneď aj vybral. V zlave nás stali 29 eur. Zostávali doplnky, takéto sme našli v HM-ku, ale Martin nebol očarený, takže sme sa vrátili naspäť do Beršky, vzali sme okuliare a čap. Tomu ešte vybral takýto biely opasok a zvažoval aj nejakú bielu kabelku. Nakoniec vybral takúto, ktorá bola asi z nich najviac v pohode. A to bol celý nákup. Potom sme si ešte zašli do Starbucksu a tipnite si, koľko nás stal tento výsledný outfit. Keď som si ho na seba dala doma, bola som fakt, že prekvapená, vyzeralo to podľa mňa dosť dobre a aj som sa dokonca cítila sexy, čo som nečakala. Dokopy nás to celé stálo 160 eur. Dajte vedieť, že koľko bodov by ste dali tomuto outfitu vy.